tomto zápase sa ukázali morálno-volové vlastnosti našich hráčov, to je boj na vysokej úrovni v dnešnom zápase. Aj keď zápas sa nevyvíjal podľa našich predstav, hlavne v prvom polčase bolo veľa technických nepresností. Cez polčas sme si povedali, že musíme sa viacej tlačiť na superových obrancov, ktorí robili chybu už aj v prvom polčase a nedostávali sme ich tak pod tlak. Zápas sa vyvíjal veľmi zle pre nás, keďže sme dostali gól, ale následne sme dokázali rýchlo vyrovnať a tým pádom sme sa ukľudnili a verili sme do poslednej chvíle, že ten druhý gól príde. Kvalita bola jednoznačne na našej strane, si myslím, že naše víťazstvo je zaslúžené, aj keď veľké množstvo šancí ostalo nevyužitých, to premiéranie nebolo dneska na takej úrovni, jak v minulých zápasoch, ale tá naša kvalita sa prejavila. Výkonom som spokojný tak asi na polovicu, lebo dokážeme hrať aj lepšie. Tak som už povedal, tých nepresností hlavne v prvom počase bolo strašne veľa.